vám predstaviť tému, ktorú sa zaoberám momentálne u nás na ústave. Jedná sa o optimalizáciu zdrojovej časti pri prevádzke, teda ústavným prezvaným zatomeným teplom. Momentálne budem hovoriť o tom, aký je približne postup, keď sa zostavujú takéto modely a aký je ten, čo sa my držíme. Na úvod by bolo asi vhodné povedať to, že ak sa jedná optimalizáciu, treba si stanoviť, do akej hĺbky pri optimalizácii sústav centralizovaného zásobovania teplom pôjdeme. Či sa budeme zaoberať sústavu ako celkom, alebo sa zameriame priamo na jednotlivé časti. My sme sa rozhodli, že treba venovať pozornosť hlavne tým tepelným zdrojom, pretože softverov aj či už na optimalizáciu teda primárnych rozvodov alebo sekundárnych rozvodov je viacero, ktoré sú tam aj spomenuté, či už termín, alebo niečo, ktoré pracujú teda s predikciou toho systému, aké počasie a tak ďalej. Ale nejakých prác, ktoré konkrétnejšie pojednáme teda o tepelných zdrojoch, nie je až také veľké množstvo. Čiže tam ide o to, či sa zaoberáme optimalizáciu návrhu nejakého nového zdroja, či rekonštrukcia alebo prevádzky konkrétnej sústavy. Na to, aby sme si vedeli povedať, že čo ideme robiť, treba teda poznať v úvode, aká je potreba tepla, či už tepla alebo elektriny, či vychádzame z nejakých ročných diagramov alebo denných diagramov zaťaženia. A potom samozrejme veľmi dôležité je to, čo chceme dostať, je aká je schéma alebo aké zdroje sa nachádzajú v sústave. Čiže, ak to môžem tak povedať, nemám tu žiadny obrázok také schémy, tak je potrebné začať na tej úrovni potreby, čiže si povedať, aké jednotlivé výkony musíme dodať do sústavy. Potom sa dostávame na úroveň teda tých nejakých turbín, či už vymeniť, že kade koľko potrebujeme preniesť, čiže je potrebné vedieť, aké sú kde prietoky, aké sú parametre, čiže mať nejaké údaje, na základe ktorých budeme vedieť zostaviť model. Čiže ak vieme, že nejakým, či už cez redukciu alebo odberom, treba odoberať páru, tiež si treba presne stanoviť, ktoré zariadenie, čiže treba určiť, čo bude v prevádzke a potom sa dostaneme na úroveň kotlov a tak ďalej. Čiže je tam veľké množstvo zariadení, ktoré treba stravovať a ak sa jedná o väčšie mestá, ktoré majú ešte k tomu jednotlivé zdroje sú rôznych vlastníkov, tak ďalej je to trošku problém. Ak chceme, aby tá celková sústava z energetického hľadiska zodpovedala optimálne prevádzke. Nie len z ekonomického hľadiska, tak ja by sa pozeral na to. Čiže samotné metódy je ich väčšie množstvo, či už ide o lineárne metódy, optimalizácie alebo nelineárne. Cieľom tej optimalizácie, ako to bolo tej predtým spomenutá, to bolo rýchle. Čiže snažím sa linearizovať niektoré vzťahy, i keď častokrát sa dostávame do oblasti nelineárnych rovníc, čiže tiež je nám potom potrebné prísť k nejakému kompromisu, čo je vhodné. Treba si stanoviť kritériá optimalizácie, ktoré sú pre nás ako pre technikov by mali byť najdôležitejšie asi energetické. Čiže vedieť zostaviť model, či už účinnosti zariadení, kedy je možné prevádzkovať, pri akých podmienkach. Spoločnosť nám hovorí, že skôr tá ekonomická stránka, čiže či už cena tepla, zisk, čo najnižšie náklady a tak ďalej. Čiže preto momentálne ukazujeme aj tú časť, že treba sa sústrediť na aj to technicko-ekonomické modelovanie. A potom samozrejme veľmi dôležité je ekologického hľadiska postaviť ten systém tak, aby zodpovedal kritériám aj či v Európskej únii, aby boli dosiahnuté nižšie hladiny síry alebo dusíka. Tuto na tomto slajde vidno model kotla. Je tam, či už je to o to výmeniť tepla alebo hociaký iné zariadenie turbína. Treba vedieť zostaviť správnu charakteristiku, zameraných hodnot. Samozrejme, čím väčšie množstvo zameraných hodnot,
tým je vidieť lepšie ten priebeh, ale tu sa dá veľmi jednoducho poukázať na to, že ak sa jedná pri tom energetickom modele o nejakú závislosť výčiu výkonu od účinnosti, tak tie charakteristiky podľa toho, či sa jedná potom na zemný plyn alebo na uhlie, sú veľmi rozdielne. Čiže ak preložíme nejaký polynom čo najnižšieho rádu, tak ten korelačný koeficient sa nám dosť pokazí a nebude v blízkej jednotke. Čiže cieľom je, aby sme čo najpresnejšie teda dosiahli dostanie toho modelu. Ak vyniesieme závislosť už samotného výkonu kotla a od výkonu teda parive, tak vieme zostaviť nejakú tú, že už môžeme povedať, že tá funkcia je lineárna, tak je to hodnota, s ktorou sa dá pracovať a môžeme povedať, že napríklad simplexovou metodou by sme dokázali napríklad nejaké obmedzení výkonov a tak ďalej zostaviť model, ktorý bude nejak snáď so schopnými parametrami pracovať. Čiže tie závislosti z tej účinnosti už je vidieť, že dá sa to použiť a dajú sa tieto rovnice aplikovať. Ak sa jedná o ten ekonomický model, tak opäť sa tá závislosť viac vyrovná a ak sa jedná o lineárnu funkciu, lebo hovorím momentálne, že väčšinou sa teda, čo som sledoval, tak publika sa všetci snažil odvádzať na to, že tlačiť sa tie metódy do lineárneho programovania. Že nerieši to niektoré tie veci, aby to bolo rýchle, nerieši to nelineárnym programovaním, ale lineárnym. Čiže ak sa jedná o okamžité náklady od zaťaženia alebo od výkonu, tak tie hodnoty sú veľmi, veľmi nízke. V tomto slajde je vidieť rozdiel, ak už zapájame napríklad rozdiel nákladov, máme tam kotol, ktorý pracuje v nejakom výkone od tých 28, povedzme do 57 MW s určitými nákladmi. Vieme, že tie náklady sa stiahujú na náklady na teplo. Čiže toho odberateľa zaujíma to, že ako bude mať cenu teplo. Na to, aby sme to znížili, je vhodné využiť ďalšie možnosti. Čiže tu hovoríme o tom, že napríklad kotol zapojíme spolupráci s turbínou a poklesne nám cena teplo. Čiže o ten výkon, ktorým sme vlastne roztočili turbínu, a prenesli na generátor, výrobili sme elektrickú energiu, sa nám zniží výkon, ktorý je možné dodať do sústavy centralizovaného zásobovania teplom v forme tepla. Na základe delenia nákladov, no momentálne o akú metódu sa jedná, ale samozrejme treba si stanoviť, že aby tá metóda zodpovedala reálnym hodnotám, tak nám poklesne teda cena tepla pre toho užívateľa ako to je vidno na tom obrázku tou čiarkovanou z nejakých, neviem, 30 MW, to je z nejakých 25 EUR za sekundu na 0,17. Čiže dokázať na kompresu, je to výhodné. Čiže ak sa zostaví model, tak treba využívať tieto zariadenia a treba povedať presne, ktoré dane dny, kedy pôjde. Teda je to naozaj potrebné. Ak som bol v Bratislavskej teplárni a pozeral som sa, akým štýlom sa predikuje vlastne celá sústava, tak je vidno, že sú tam veľké ešte rezervy, že je možné sa s tými zdrojmi urobiť tam zásady, a hlavne keď sa jedná ešte o nejakú rekonštrukciu, tak je možné využiť rôzne, či už aj spalovaciu turbínu zapojiť do tejto sústavy a vlastne zefektívniť celý systém. Čiže preto je vhodné sa zaoberať tou otázkou optimalizácie, samozrejme, ako som spomínal, treba vychádzať z tej tepelnej schémy a z ďalších potrebných podkladov. Tak neviem, no, asi ďakujem za pozornosť. Thank you.
chtěl na postav pro diskuze, takže zdali jsme jakékoliv dotazy. Jste tam použili jednotku eura za sekundu, to jako mám rozumět, nebo euro lomeno S. Ne, jedna jsou okamžitý náklad. Ide o okamžitý náklad, že koľko je v danom okamžiku, teda je potrebné investovať, teda nie investovať, ale sa využije na prevádzku. Takže sa ich nám otok. Otok, to je. Mám prevádzku. Takže ja sa skúsim ďalšie vtazy. S o tomto tématu, to byla správna otázka, potom musíte mít tie bilance postavené na toci. Jo? Áno. Ja bych měl otázku, to je optimalizace. Prosím vás, už ty tady do záběru píšete, že máte víc proměných. Víc proměných, to znamená, že máte jakousi parametrický, máte parametrický popis problému přes více proměných. A tam jste uváděl, že jedno z kritérií, buď to bude naše energetické kritérium, nebo kritérium ekonomické. Ale prosím vás, teď už je možné formulovat více kriteriální úlohy a myslím si, že v tomto případě, pokud budete mít poctivě udělané ty parametrické vztahy, tak můžete ukázat zajímavé výsledky řešením paretových front, na kterých se potom najde to řešení, které potřebuje. No, tak vám poznámka. Tak. Další dotazy. V případě, že nejsou další otázky, tak ještě jednou poděkujeme.